Vietor do plachiet podnikania troch mladých programátorov vniesol operačný systém Android, ktorý sa objavil v roku 2008 a tak sa v ňom mohli realizovať. Urobil som nejakú prvú aplikáciu, skôr ešte pre zábavu, ale časom sa ukázalo, keď si to stiahlo 1, 2 milióny ľudí, že je o to záujem, začal som experimentovať s predajmi, s reklamou. Videl som, že v podstate ten trh nejako smeruje k tým aplikáciám, takže popri práci som už začal s tým trochu experimentovať a neskôr som si povedal teda, že chcem sa tomu venovať plne. Raz večer som sa rozhodol, že si to chcem vyskúšať, tak som si kúpil telefón, nainštaloval veci k tomu potrebné na vývoj. Začal som sa tým intenzívne zaoberať, až som si naprogramoval prvú aplikáciu a vedel som, že by som chcel v tom niečo viac. Úplným zázrakom sa podarilo túto aplikáciu dostať na frontpage, vtedy ešte Android Marketu, mala cez 1 000 000 stiahnutí. Hoci si už vtedy mohli páni vyberať medzi programátorskými miestami a výplatami, rozhodli sa, že zlatú klietku zamestnanca vymenia za podnikateľskú slobodu a v roku 2012 rozbehli firmu InLoop. Robíme mobilné aplikácie pre koncových zákazníkov, ale aj pre firemný sektor. Keďže sme boli jedni z prvých, ktorí toto v našom regióne robili, tak nás firmy oslovovali, či by sme neurobili pre nich aplikácie na zákazku. Vyhodili sme tie svoje peč a začali sme sa venovať práve zákazkovému vývoju. Máme 5 rokov, tvrdo sme makali, máme 6 kancelárií v Československu plus vysunuté pracovisko v Nemecku, ktoré sa zaoberá hlavne obchodom a externú spoluprácu v USA. Rozvoj firmy, najmä po Slovensku, nastal akosi prirodzene. Každý spoločník je z iného mesta a vlastne sa ani nikomu nikde sťahovať nechcelo. Ale rozhodne je to okrem pobočiek dobré aj na niečo iné. Nikdy sme ešte narazili na žiadny konflikt, alebo že by sme sa na niečom nevedeli zhodnúť. A možno je to práve vďaka tomu, že si nelezieme na nervy tu v jednom kancli, ale že keď sa vidíme raz za čas, tak sme celí vytešení. A vytešení sú aj zamestnanci, najmä z pracovných podmienok. Sami sa rozhodnú, či svojich chlebodarcov uvidia aj naživo. Máme okolo seba cez 100 úžasných ľudí. Každý si môže vybrať, či dneska robí z kancelárie alebo robí z domu. Je to úplne voľné. Chceme, aby to tak bolo. Myslím, že máme 1/4 ľudí, ktorí robia z domu. Konatelia sú super charakterní, milí, dobrí. V pohode Jožo šialený, Martin taký motorkársky typ a Dana väčšinou nestretávam, ale len taký technický. Chcú, aby sme sa mali najlepšie. Takisto nás dosť rešpektujú. Neberie ich človek ako šéfov. Samozrejme sú to autority. Nekonfliktný a férový. To som tu asi aj nezažil, aby sa nejako hádali. Majú veľmi dobrú kombináciu osobností, že sa vzájomne doplňajú. Pri riešení problémov nejak sa nenechávajú uniesť emóciami. Tá firma je parádna. Keď mám chvíľu voľného času, tak rád trávim v horách. Bývam blízko Vysokých Tatier, takže mám to na skok a mám tu svoje obľúbené miesta, kam sa rád vraciam. Primárne sa snažím venovať rodine, ale v nejakom kratšom čase, ktorý je k dispozícii, sme sa so svokrom pustili do rekonštrukcie starých Poršakov. Toto je naše prvé dielo, na ktorom pracujeme. Ani Jozef v špeciálnych záľubách nezaostáva. Tie jeho si však vyžadujú veľkú mieru tolerancie a správneho pochopenia. Veľmi ma baví robiť si kanadské žartíky v práci. Dúfam, že mi kolegovia odpustia. Na firemnej akcii mi vyšla inscenácia policajnej razie. Sú z toho výborné fotky a dobré spomienky. Všetci sa báli, ale samozrejme nešlo to do extrémov. Inak mám 2 deti, Maxima a Leonku. Čau, šestvo. Na podnikaní ma bavia hlavne tie výzvy. Vždy prídeme do nejakého nového projektu a často je to ešte taká nová pôda, nikto to pred nami neriešil. Je to veľmi dôležité nebyť v nejakom napätí, strese a na nič sa nehrať. Vtedy nás to baví, teší zároveň, že robíme dobrú robotu.